Jedinečná investičná príležitosť v srdci Slovenska. Toto je výrobný areál pripravený na okamžité využitie. Strategická poloha zabezpečuje výbornú dostupnosť pre nákladnú dopravu aj logistiku. Areál je plne prístupný pre kamionovú prepravu a ponúka komfortné napojenie na regionálne aj medzinárodné trasy. Súčasťou sú výrobné haly, skladové priestory, administratívne zázemie a rozsiahle spevnené plochy. Objekt disponuje kompletnými inžinierskými sieťami, elektrina, voda, plyn a kanalizácia. Priestory sú vhodné pre výrobu, logistiku, skladovanie alebo ďalší rozvoj podľa potrieb investora. Areál ponúka flexibilitu využitia a potenciál rozšírenia. Vhodný pre výrobnú spoločnosť, distribučné centrum, stavebnú firmu alebo investičný projekt. Existujúca infraštruktúra výrazne znižuje vstupné náklady a umožňuje rýchly štart prevádzky. Stabilná lokalita, funkčný výrobný areál a široké možnosti využitia. Investícia, ktorá dáva zmysel dnes aj do budúcnosti. Výrobný areál v Dlhej Vsi je teraz k dispozícii na predaj. Pre viac informácií alebo osobnú prehliadku nás neváhajte kontaktovať.